Takže dneska nebude dlho, ale zajtra jak oni. Zajtra, jak skončím tréning, tak zapnem stream, možno tak okolo 6, 7. Mne sa to nemusí páčiť, proste je to niečo nové, vieš? Tak to isté ako prišiel Wingman, tak teda dali Wingman do one, do hry, tak sú to kokoti, alebo čo, nechápem. Nechápem tú logiku ľudí. Ne, vysvetlite mi logiku ľudí, že proste pridali niečo a je to rip, alebo čo. Nechápem. Tak... Nasledujú trend taký Battle Royale, tak teraz je doba zajať, že Battle Royale hry. Tak čo, oni nemôžu niečo vymyslieť do toho? Nechápem tých ľudí. Mikrofón muted. Mikrofón aktivated. Koňak, vyjadri sa. Máš pravdu, úplnú pravdu. Plne súhlasím. Tak ako by si povedal, že napríklad HyperX, aby nerobili klávesnice však, lebo oni robia iba slúchadla. Free, aj Dota je free, a čo? Ja idem na military, tak je najlepšie. A neviem, či som nás vybral ako tým. Aha, nie, nie, vidím. Free to play? Prime status môže dostať hocikto. Ako som čítal, dostali... Prime status dostali tí, čo mali CS-ko doteraz a tí ďalší nevedia tiež získať Prime. Nejak. A free to play je práve, že dobrý posun. Free to play tomu dá veľa. Bude viac ľudí hrať. Kúkať. Ty kokot. Ty kokot, ja už natočam. Hrúči moc. To free to play je úplne v pohode tiež, chalani. Úplne. Na tom není nič zlé. Našiel som love. A ja. To okrem love nič ďalšie. Mohol to, som našiel. Čo je toto, ty kokot? Prachy, ty kokot. Ja som koľko peniazí našiel. Niekto dupe. Ten molotov, to je bug určite. Á, tu je typek. Ja. Á. Ten molotov tak není určite chláni. Nás našiel parašut. Vesta. Tak som našiel, ty god. Však ja tu nič nie, ale otvorím to. A tu je Glock. Komu môj, no. Ty kokot Glock, 46 mám, no. A ja sekeru tu mám, ty kokot. A tu je nejaké ony, nejaká bednička, čo to je? C4? Počkaj. Plantneš bombu nejakú asi. Nie, nie, to defuzujem. Bombu máš normálne, ony. Čo to kurva je? A ja som zapol, no jasné. Utekaj preč. Ty si kokot. Tu som zapol. Tu je pri mňa, na tebou je, na tebou, typek. Na streche. Pod bomba, bomba, poď preč, to ťa zabije. Ale tu vnútri, vole. Nie, kam išiel? Prečo, ja mám 7 nábojov iba. Ja mám 20. Tu je pri mňa. Počkaj, počkaj, ja si nakupujem. Na pláži si dvaja. Počkaj, ja som si kúpil. Ide mi item asi. Ide za mnou, toto sú dvaja na pláži. Počkaj, kde sú tie, kde je ten dron? Však som si kúpil vec. Neviem, ale oni si tiež niečo kúpili. Idú im dva drony. Už mi ide, počkaj. Už je pri mne, už je pri mne. A ja si niečo kúpim. Chlap. Ja si kúpim, ty kúpim. Aj vstane som si kúpil, ty kúpim. Armor a helmet si kúpim.
Pozriem bedničku s nábojmi, kámo. Tu sú pozor, na pláži boli dvaja niekde. Idem dole. Do toho červeného baraku, tuším. Ja som si objednal. Čo zase zbraní? Neviem, kámo, ešte som zase neskúšal. Tak. Čo hovoríš, kak? Že som si objednal. Ja vidím, vidím. Jeb mi to na chrap, ty kokos. Poď, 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 idem odzadu. Ja mám 7 nábojov, ale ty god. Mám 20. Aha. Týpek per mne. Ja menem. Koľko, jaké hečko si dostal? Pri mne, týpek. Čo spravil? Čo povedal? On hádže... C4-ky hádže, ty god. Ja som mu dal dobre bomby. On sorel. Oj, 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 počkaj, počkaj. Ja si kúpim... Kamu, no ja neviem plnku. Počkaj, počkaj, ja healnem sa. Musel som sa healnúť, kámo. Koľko ma to healne, ale? Look. Kam ja mám žiadne náboje. Mám dva náboje. Ja mám 20 ešte. Čo sa deje? Mikrofón aktivated. To kod rakety. To je tvoj dron? Aj, he. Počkaj, mám dva náboje iba. Musíme nájsť nejaké náboje. Píče, srbí ma nos. Kurva, kde mám ten medkit nabindovaný? Lob 6 nábojov. Píče, zóna ide, kámo. Sme ďaleko do zóny. Hej, kurva, nie, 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 ja som v zóne. Ma to žere. Jak sa dajú kúpiť náboje? Kde? Čo je toto? Aha, teraz. Počkaj, ticho, ide mi dron. Tak emo. Ha? Tam máš emo. Kde? Vedľa armoru a helmy. Máš emo. Aha, ty koko, ja som zo... Pozor, žere ťa, žere ťa. Hej, hej. Ja som si objednal niečo iné do piče. Hej, hej. Ja ti kúpim, ja mám 1500, keď chceš. No, nemám náboj, kamoš. Kúpil som. Počkáme a zoberieš si to. Ty máš náboj? Ja mám 20 ešte. Počkaj, to nie je tvoj dron, hento tam. Aj to niekomu išlo. Tu ide tvoj dron. Čiže idem si toto brať. Takže by bol ohrozený. Poďme hentam naľavo, kde išiel dron. Takže by mal byť ohrozený fejzit, chalani. Free to play bude len dobré, že proste každý to bude hrať. To je proste len výhoda. Oni budú v tomto dome, kámo. No. Či? Sme 2 na 2. Nie, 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 nie. Aha. Čo sa stalo? Posledný je, tu sa nerátame my, vieš? On trochu zabil bombu. Hej, hej. Čo to je za helikoptera, tyže? Ne, bude viac cheaterov. Prečo bol. Skoro viac banov bude. To je dole. Klipka. To je drop? Tomu ver AKčko, ty kokot. To je airdrop normálne. To by sme vyhrali, ty kokot. No, kde sa schová kokot? Kačka. Tady je zóna, tuto. To je AKčko, hej. Na hore, na strechu vidíme teda.
Bude niekde kempiť. Dron mu ide hen tam na Nordveste. Objednal si? Hen tam, hovorím, príde ma, vidím. Piče. Aj, vidím ho aj ja. Som narúbal asi. Čakaj, ide mi ammo pack, vidím ho. Pozri sa, jakú som najebal. Nepojebia cheaterov. Tyko, čo to sú za zvuky? Nepočujem ťa. Nepočujem ťa. Už teraz nepočujem. Ja som ho... Dajte play again, tam sa dá dať play again. Vieš dať play again? Počkaj, ešte sa mi to nerozsvietilo, lebo mi tu vyskakujú kokotiny.